Takže čaute ľudia, dneska vítam pri tomto videu. Dneska som vám chcel povedať, že či mi nevytriedíte niekto tieto brainoty, no nemusí toto asi nie, toto asi nevytriedíte, toto všetko, proste tieto brainoty, keď chcete tieto brainoty, no toto samozrejme určite niekto nedávate, dávam to buku, nedám aj zadarmo. A ešte tu máme tieto brainoty, keby ste chceli niekto vytrediť. A jednu hlavnú vec, chcem povedať, že môžete vytrediť aj túto vec, čo som aj ja vytredil za La Ginger Secola. Klasickú, jo. Za normál La Ginger Secola 75 miliónov za sekundu vydával a kam kúkať, za čo som to vytredil, kámoši. Takže z tohto videa bolo všetko, len som vám chcel povedať, že či by ste mi nevytredili. Takže čaute. Zatiaľ mi môžete dať like a odber. To musíte, kamoši, to musíte. Misa. Čau.